najväčší favorit, jednoznačne Palu Huraj. Na jednej sekundičky máme druhý začal priebežne na treťom mieste Palu Huraj, štátovo číslo 27. Dostali 80. Minutovou datou. Tá jeho strelba, záverečná. Je to naozaj nepríjemné. V takýchto podmienkách je to náročné. Videli ste, že sa dlho pripravili. Rakúšan Martin je najväčší favorit, jednoznačne Palu Huraj. Poď. Hop. Hop. Poď. Ja, 3 Fehler. Du hast aber längere Spielzeit sauber gemacht. Das war sehr stark. Hopp! Jawohl, was Bescheid. Absolut top im Laufen. Číslo 17 Erik Lesser z Nemecka, no a ten atakoval čelné pozície. Pred 4 minútami Erik Lesser z Nemecka sa posunul na prvé miesto. Všetkým reprezentantom svojím, aj svojimi trénermi. Martina Halinárová so startovým číslom 21. A budeme sledovať Rakúšanka Romana Želetová. No a už máme aj 20-kou Marii Bojutová, ktorá za chvíľu bude prijímať na úvek streleckú pozíciu. Je v cieľe, už to má za sebou náročných 15 kilometrov.
Erik z Norska znamená, ale ktorý fantasticky zvládol dnešné prečeky. Wieder überholen soll, bleibt oben, der ist frisch! Komm auf den Klo! Už máme ďalšího karikára. Štartovým číslom 8 Erik Lesser. Aj najlepšieho pretekára víťaza. Ja, ich bin total glücklich, dass ich heute und auch gestern gewonnen habe im Einzel und im Sprint. Die Bedingungen am Schießstand waren immer sehr hart, gerade heute. Die Runde von gestern im Einzel und auch die Runde heute im Sprint war sehr, sehr hart, war sehr anspruchsvoll, aber zusammen habe ich zweimal gewonnen, da bin ich total glücklich drüber.
demonstrátorů je Rosana Kirocká a ani Marin Bolietová z Francúzska, ktorá sa zaradila až na... Super, Platz 4, hopp. Ja, hopp. Sehr gut. Marie Holopanenovej z Fínska neohrozil pozíciu Jany Gelikovej. Startovú pozíciu v čorke a z vestiera prišla prvá pretekárka so startovým číslom 6. Anastasia Tokarejová z Ruska. Чувствовала сегодня хорошо себя и рада тому, как прошла стрельба. Не ожидала от себя, конечно, особенно после вчерашней гонки, справилась с ветром. Считаю, что в какой-то степени повезло сегодня. Ну, я когда стреляла сегодня, в принципе, ветра как такового не было, мне повезло. Считаю, что очень сложная была трасса сегодня. Она была разбитой и как бы тяжело было из-за этого, и погодные условия.